No, dobrý večer všetkým. Pokračujeme v téme ITMS. Moje meno je Martin Kováčik. Ja som na tomto projekte architekt. A v podstate táto prednáška bude takého iného razenia, bude viacej technologická. Podľa toho osledenská, čo tu je, tak snáď sa práve na tú technológiu tešíte. Možno niektorí z vás prvýkrát počuli, čo je to ITMS, asi tak 3 mesiace dozadu, keď sa prvýkrát na platforme objavil post, že je nejaké ITMS a že vraj to aj celkom dobre vyzerá, neviem, snáď hej. No a že z nejakého dôvodu sa nám to podarilo vybudovať na minimálne, že tam beží PostgreSQL. Není to jediný open source projekt, ktorý je v tomto projekte využitý. A v princípe na to celé beží na open source. Jano Suchal tam dal takú otázku, že ako sa nám to podarilo. Skúsim odpovedať aj na toto, teda jednak ako sa nám to podarilo a jednak prečo nám to beží na open source. V princípe, aby ste presadili v nejakej firme alebo na nejakom projekte open source, nie je to až tak triviálne častokrát. Totiž ľudia, ktorí rozhodujú o nejakom technologickom stacku toho projektu, častokrát nie sú nejak technologicky orientovaní alebo technologicky podkutí. A keď idete na nich takým argumentom, však open source je zadarmo, tak skôr na vás pozerajú, že tak niečo zadarmo, tak asi to nebude až také pohode, keď to dávajú von zadarmo. No, samozrejme my vývojári vieme svoje, nepoužívame open source preto, že to je zadarmo, používame to pretože to je častokrát oveľa kvalitnejšie ako nejaké komerčné, proprietárne naprotivky. Takže možno nie je úplne univerzálne pravidlo, ale minimálne čo nám na projekte fungovalo, je presvedčiť ľudí, ktorí sú zodpovední za odkladnutie nejakého projektu, ale aj na strane zákazníka, že treba použiť open source alebo že je vhodné použiť open source. No začali sme z gruntu, proste keď chcete niečo spraviť poriadne, treba to začať od začiatku a my sme začali od požiadaviek. Jednoducho sme si povedali, máme tu takýto projekt, sú tam takéto požiadavky, no skúsme sa zamýšľať nad tým, že akým spôsobom sa tieto požiadavky dajú naplniť a namapovať nejaké existujúce open sourceové produkty, projekty, frameworky, knižnice. My sme si spravili, dá sa povedať, takú nejakú maticu, z ktorej nám proste jednotlivé tieto produkty vyšli a to bolo ako keby vstup do nejakej argumentácie pre ľudí, ktorí o tom rozhodujú. Čo sa týka toho nášho projektu, tak my sme mali tie požiadavky alebo nejaké obmedzenia, mantinely asi nasledovné. Ten projekt nezačínal úplne na zelenej ruke, jednak bol tam aj veľký tím. Dopredu sme vedeli, že čo to znamená narobiť štátny projekt, že to je častokrát zákazník ani nevie, čo chce. Aj keď vie, tak sa to niekto iný mení, nejaká Európska komisia a podobne. Čiže sú tam proste časté zmeny, to je jasné. Z toho vyplýva, že ten projekt treba nejak udržiavať, veľké refaktory robiť a podobne. No a jednak to už nejaké časti boli napísané v Java, takže v princípe v tomto sme pokračovali. Potrebovali sme kompilovaný jazyk kvôli práve tým refaktorom. Ďalšia dôležitá vec, na ktorú sa málo kto alebo vôbec zamýšľa, hlavne z ľudí, ktorí proste neprogramujú, je vývojárska produktivita. Viete, ľudia, ktorí rozhodujú o tom, že čo sa na projekte pohybuje a nie sú technického zamerania, tak ich vôbec nezaujíma o tom nejaký taký developer, že on bude musieť 5-krát alebo 10-krát alebo koľkokrát do dňa otáčať 20 minút weblogic alebo podobné nejaké veci. Takže im je to jedno. Vývojárom to jedno není. Tento obrázok, čo tam je, to je reálne stroj, na ktorom to vyvíjajú ľudia a to je ešte jeden z tých lepších. Takže ja ho nemôžem zabiť nejakým 4-gigovým weblogicom, websirou a podobnými vecami. Takže zároveň bolo treba aj mysleť na ľudí. Taký developer, ktorý 7-krát otáča aplikačný server denne,
no tak má silné nutkanie, proste sa buď defenestrovať, alebo ísť 7-krát na kávu, takže treba mysleť aj na developerov. No a samozrejme, každý je odborník na nejaký dizajn, na nejakú použiteľnosť, takže ono to musí aj dobre vyzerať. Z toho tiež plynú nejaké obmedzenia, čo použiť, čo nepoužiť. Aby som bol konkrétny, keď už sa bavíme možno o projektoch, o veľkých štátnych projektoch, tak proste častokrát je tam taký argument alebo protiargument, prečo ste nepoužili open source databázu alebo open source aplikačný server, prečo zrovna tieto veci, pretože tie bývajú zrovna najdrahšie a častokrát sú to stovky tisíc, možno milióny eur. Samozrejme, ono to má niekde využitie, to ja nevravím, ale vždy to závisí od požiadaviek. My sme tie požiadavky mali nejaké následovné, určite si to viete prečítať aj sami, čo je ale taká najdôležitejšia požiadavka na databázu, tak sme potrebovali mať transakčné DDL-ka. My keď nasadzujeme novú verziu aplikácie, tak novú verziu aplikácie ide väčšinou aj update databázovej schémy. No a update databázovej schémy je ideálne, keď prebehne atomicky alebo neprebehne vôbec. Častokrát proste v tých zmenách schémy sú DDL príkazy, delety, create tabuliek a podobne. A chcem, aby mi to zbehlo transakčne. No, čudovali by ste sa, že koľko z veľkých drahých databáz transakčné DDL-ka podporuje. Takže potrebovali sme transakčné DDL-ka pre databázové migrácie. Potom je tam sada ďalších vecí, veľa use caseov v celej aplikácie o rýchlom vyhľadávaní a nie že začiatku konca slova alebo fulltextu, ale substringov. Takže potrebovali sme databázu, ktorá má nejakú schopnosť indexácie takú, aby som vedel vyhľadávať substringy. No samozrejme bolo tu ďalších x vecí, ktoré sme reálne na tom projekte chceli použiť, aj ich používame. No a keď sme si takto spravili takú maticu požiadaviek a vyhodili všetko, čo tam nemá byť, tak nás toho proste vyšiel PostgreSQL. Úplne regulárne. Na to nevie nikto nič keby povedať. Zákazník porad sa to zhoduje s tou jeho filozofiou, že budeme otvorení, takže tam ako keby nebolo treba veľmi presviečať a dodávateľ takisto tak ušetrí na licenciách. No, ďalšia vec, aplikačný server, tam sme mali niečo podobné, už som to vravel, proste ťažké aplikačné servery, ktoré ma zabijú na pol hodinu, sme nepotrebovali. Niekde to mali znam, niekde nie, by sme nepotrebovali full JI aplikačný server, naozaj nám stačil server container, no tak potom keď nám to stačí, tak prečo to takto nespraviť, no tak sme to reálne aj tak spravili, tiež nám z toho niečo vypadlo, rozhodli sme sa pre Jety, je to fajn, my to používame pri vývoji a zároveň nám na tom beží aj produkcia, čo je super, pretože my máme potom nejaké nepredvídateľné situácie, že však mi to funguje lokálne, čo to tam pína niekto v datacentre, že to nejde, takže fajn, takto sme sa rozhodli. Dobre, to bolo možno taký návod, nie asi úplne všeobecný, generický, použiteľný všade. Minimálne my sme takto pristupovali k tomu. Čo sa týka tej našej architektúry, tak my sme Java dielňa, takže voči tomu sme si zvolili aj nejaký taký technologický stack. Môžete vidieť, že naozaj, ak to poznáte, tak všetky veci sú open source. Už som tu o nejakých veciach vravel. Beží nám to na Linuxe, na frontende máme Apache Wicked, čo je nejaký komponentov orientovaný webový framework, ktorý je super dobrý na takýto štýl projektu, ako robíme, pretože sa tam často opakujú nejaké komponenty, nejaké časti obrazoviek, proste časti požiadateľského rozhrania, ktoré sa dajú zakomponovať do nejakých väčších celkov a vyskladať ako keby z lega. No, po tých migráciách som vravel, tam používame Flyway. Na verzionovanie používame Git, o tom ešte niečo poviem. A na integrácie Apache CXF a Spring tam máme. No, dole je taká linka, už ste asi klikli niektorí, ona nefunguje zatiaľ,
Tak, bude až vo verzii 6.3 a vyššej, momentálne tam máme niečo staršie. 6.2 tam máme, áno, tak 6.3 to bude. Je tam kompletný zoznam aj s licenciami, čo všetko používame. Je to dlhšie než to, čo som tu teraz vypísal. Dobre, Gitonoso je, tu som povedal, nejaká webová aplikácia a ona sa skladá z viacerých takých vecí. Ono to nie je len to, čo vidíte, že nejaký webiček, ale má to aj nejaké iné subsystémy. Ale čo sa týka tých frontendových vecí, ktoré sú prístupné, nie možno pre všetkých, ale minimálne prístupné, tak máme tam, neviem, či to vidíte, aspoň to nejak prerozprávam. Gitonoso sa skladá také, že verejná, neverejná časť, takže to sú dve webové aplikácie. Potom tam máme nejakú e-learningovú časť, implementovanú cez Moodle. Potom tam máme taký subsystém, že Open Data API, ktorý teraz je vo výrobe. Máme tam nejaký browser nad OLAP záznamami a nejaký browser nad auditnými a logovacími záznamami. O tom ešte poviem neskôr. Čo sa týka potom nejakého middlewareu, tak veľa vecí spracovávame asynchronne, posielaním JMS správ, máme tam na to Hornet Queue. V princípe čokoľvek, čo potrebujeme, fire and forget, tak používame ako to proste messaging. K tomu je pripojený nejaký notifikačný server, ktorý potom konzumuje nejaké správy a ďalej spracováva. Sú to hlavne veci ako posielanie e-mailov, posielanie push notifikácií, interných správ a takéto veci. Máme k tomu nejaký job server pripojený, ktorý rieši nejaký scheduling a nejaké spúšťanie niečoho, čo je pravidelné. A nejaký mailový server. Je tam toho viacej, je tam samozrejme nejaký LDAP a hlúposti, nekreslil som to tam všetko, aby som to nezašmáral. Čo sa týka potom tej dátovej vrstvy, tak už som hovoril, že nám to beží na PostgreSQL. PostgreSQL používame jednak na tú webovú časť alebo na tú transakčnú ako úložisko, ale jednak používame ako úložisko OLAP štruktúr, máme tam aj proste nejakú business inteligenciu. Postgresy sa nám bežia v master/slash režime, medzi ktorými je streaming replikácia, čo je nejaká fičura Postgresu, neviem, či to je 3 alebo 2. A pre Postgres my máme ešte PG Bouncer, ktorý slúži ako connection pool. No, máme tam potom nejaký OLAP server, ktorý sa zase pripája do databázy a máme tam ešte Elasticsearch, to poviem neskôr. No, čo sa týka potom nejakých dát, ktoré sa priamo nedajú alebo nie sú vhodné uložiť do databázy, tak máme tam ClusterFS, čo je nejaký klastrovaný file systém. No a celé nám to stráži Zabbix a ešte nám datacentre preto buchli nejaký firewall. Celé toto, to je len ako keby taká jedna vrstva, potom tam je druhá vrstva, to je nejaký clustering. Každý z týchto prvkov, alebo teda skoro každý, niekde to nemá význam, je nejakým spôsobom klastrovaný, takže keď to vypadne, tak to nevypadne úplne celé, minimálne nejaký iný prvok preberie funkciu. No, toto je dôležité povedať. Spôsob vývoja, ktorým robíme, je asi nasledovný. Máme verzionovací systém Git, nejaký model, čo sme prebrali tam z tej hornej linky, čo môžete vidieť. V princípe to funguje tak, že každá major verzia aplikácie má svoj nejaký release branch, do ktorého sa potom vyvíja, ale nevyvíja sa že tak priamo, ale každý vývojár má pridelený proste nejaký task, čiže to práca na nejaké nové feature alebo práca na nejakom bugfixu. A on tú svoju prácu robí do separátneho branchu. On keď je potom s tým branchom spokojný, tak urobí pull request. Čo je dôležité povedať, na tomto projekte všetky pull requesty prechádzajú code reviewom. Každý jeden. Na to, aby sa nejaká práca dostala niekde do release branchu a bola viditeľná pre všetkých ostatných, tak je potrebné, aby pull request prešiel code review. Ak neprejde, no tak len popíšem do kodu, že kde je problém a vrátim to tomu pôvodnému vývojárovi. No, Gitonoso nie je prvý projekt, na ktorom som robil štátny projekt a
už sa robil aj na projektoch, kde bol jeden flíž, jeden branch v SVN-ku a do neho každý doslova chytal, čo sa mu zachcelo. A reálne potom bol problém vôbec takú verziu nasadiť. Nejaký release manažer ani nevedel povedať, že čo sme vlastne dodali. Nevedel to vlastne povedať nik. Toto sa nám tu nikdy nestane, pretože naozaj si to veľmi prísne sledujeme. No. IPNOS je pomerne veľký systém a síce ten obrázok, dalo sa tam ešte kadečo pokresliť a je tam veľa subsystémov. A my sme si veľa subsystémov aj tak, že máme nejaký taký serverčekov, udelátok a tulidiel spravili. A jedným z takých, ako keby udelátok, alebo no, ono to nie je udelátko, pretože zákazník povedal, že to chce, takže je to reálne proste ťažká požiadavka. Jedným z nich je auditný subsystém. Zákazník jedného dňa prišiel s tým, že on chce všetko zaznamenávať. Že čo všetko? No však všetko. No, potom sme si povedali, čo je to teda všetko. A áno, je to skoro všetko. A naozaj chcel zaznamenávať, aké dáta sa menili, kto ich menil, na aké sa pomenili, všetky integračné správy medzi systémami, a že ich fakt nie je málo, 20 systémov, s ktorými sa integrujeme. Takže naozaj strašne veľa nejakých eventov tam vznikalo, ktoré bolo treba niekde práskať a tých dát bolo naozaj veľa. Tak sme samozrejme rozmýšľali, že čo s tým. No tak samozrejme, že sme museli stiahnuť po nejakej NoSQL databáze, ideálne po tej, čo je najviac škálovateľná. Určite to všetci poznáte. No a samozrejme na týmto sme si museli vyskladať, nie že len tam tie dáta dáme, ale museli sme vyskladať ešte nejaký indexer, nejaký frontend, kopec vecí okolo. No a v princípe to vyšlo tak, že to dvaja ľudia chodili rok. Napijem sa. No, samozrejme žartujem. Ale chcem poukázať na jednu vec, hoď to akože je žart. Open source má tiež jeden problém, a to, že na každý jeden problém, s ktorým sa môžete stretnúť, existuje 30 riešení. Ak robíte JavaScriptom, tak tých riešení je 3000. No, keď sa zamyslíte ešte raz na to požiadavkou, že všetko auditovať, tak ono sa to dá nejako pohybať. Takže čo sú vlastne auditné záznamy? Tak auditné záznamy sú len prezlečené logovacie záznamy s iným významom. No a samozrejme to je problém, ktorý pred vami už riešilo x ľudí a vzniklo ich systémov, rôznej kvality, rôzneho zamerania. A my sme v princípe toto celé, o čom som hovoril, že teda chodili dvaja ľudia rok, tak samozrejme nie je pravda. Spravili sme si rýchly prototyp cez taký stack, že Elasticsearch, Logstash, Kibana, ešte sme tam práskli Redis, jak vidíte na obrázku. No a v princípe toto sme použili na zbieranie auditných záznamov. Tie auditné záznamy sú v princípe len serializované, nejaké správy špeciálneho formátu a sú do JSONu zapisované, aj tam nejaký Logstash forwarder na každom serveri, ktorý proste generuje nejaké auditné záznamy. No a ten číta nejaký textový log JSOnovský a tlačí ho do Redisu, odkiaľ ide nejak dávkovo, respektíve nedávkovo, ale v tom hodnom čase na indexovanie do Elasticsearchu. A keď už to máme takto zaindexované v Elasticsearchi, no tak sme na tým proste dali Kibanu. No a čo nás toho zišlo, že vieme si prehľadávať naše auditné záznamy, ktorých je naozaj veľa, vieme ich povýšiť na nejaké, dá sa povedať, informácie, častokrát až znalosti, pretože si vieme vystavať nejaké vlastné pohľady nad nimi, nejaké dashboardy. Tých dashboardov môže byť hoci koľko, každý, ako keby nazvem to auditor, keďže sú to auditné záznamy, si môže vystaviť svoj nejaký dashboard práve od tých vecí, ktoré ho zaujímajú. No, takže takto sa dá pristúpiť k nejakému subsystému alebo k niečomu, len proste netreba byť nejaký
IT hipster, treba si to prototypovať. Ďalšia vec, ktorá takto na zoba experimentálne vznikla, je, lebo ako každý systém seriózny, tak aj e-commerce musí mať nejakú dokumentáciu. My sme povedali, že tá dokumentácia tým, že však je to webový systém, tak aj dokumentácia samozrejme musí byť webová, musí byť online. No v princípe, čo sme chceli spraviť je, alebo čo sme museli spraviť je, že tá dokumentácia, tak ako aplikácia prichádza v nejakých verziách, tak aj tá dokumentácia musela prichádzať v nejakých verziách, takže dokumentácia musí byť verziovaná. Máme viacero prostredí, na každom prostredí je iná verzia, takže ďalšia požiadavka. Toto musí podporovať viaceré prostredia. Fajn. Ten content do tej dokumentácie píšu len ľudia a tým ľuďom sa s tým musí dobre pracovať. Čiže toto boli ako keby také požiadavky a keď sa na tým takto nejak zamyslíte, tak si poviete dobre, že majú tam verzionovanie, nejaké paralelné editovanie. No, ono to veľmi pripomína nejaký verzionovací systém, hej? Vedel by som na to použiť Git? Asi hej, neviem, uvidíme. Musí sa s tým dobre pracovať, musím vedieť separovať dobre content a štýl. No, zase mi to pripadá, že čo keby som to tak nejako marginálne možno písal a nejakú šablónku na to dal, nech sa mi proste nevymiešajú dokumentáristi s nejakým štýlovaním. No a presne takto sme to v princípe spravili. Použili sme nejaký generátor statických sajtov, ktorý číta Markdown, má tam nejakú šablónu, no a z tohto proste vygeneruje nejakú statickú sajtu. V princípe to vyzerá tak, že sme naučili robiť tých panáčikov, ja to sú dokumentaristi, sme im povedali, že tuto máš Git klient, tuto máš svoje 4 príkaziky, tak to budeš ťahať, tak to budeš pušovať, tak to budeš komitovať. No a sme ich naučili, že budú písať verzionovanú dokumentáciu v Markdowne. Markdown je veľmi jednoduchý, ešte majú aj na to editor, ktorý to zvýrazňuje, takže naozaj sme vymysleli celkom šikovné, malé udelátko, celé to je napísané v Go, takže bol tam aj priestor sa trošku s tým zahrať. Má to 140 riadkov od prvého importu až po posledný new line. Viete si predstaviť, aké to bolo drahé a koľko to asi trvalo spraviť. A má to ešte aj pekný frontend pre administrátora. No, pekný není, ale frontend to je. Dobre, čiže nejak takto sa dá pristúpiť a toto vzniklo proste z nejakého experimentovania. Ani nie na projekte, ale po večeroch a tak dalo sa to použiť na tomto projekte. No, ďalšia nejaká téma ohľadne vývoja aplikácie. Ja to len tak preletím, toto vás asi moc zaujímať nebude. Samozrejme, je to projekt, ktorý aj nejako testujeme. Máme tam nejaké unit testy, máme tam integračné testy, ktoré si reálne ten človek, ten vývojár vie pustiť. Nie, že vie, musí si pustiť u seba, pretože keď dá nejaký pull request, tak ja si tie testy pustím. A keď to nezbehne, tak potom veda. Takže máme tam nejaké integračné testy, máme samozrejme aj nejaké testy používateľského rozhrania automatizované. Žiaľ, máme tam aj strašne veľa manuálnych testov, máme aj nejaké performance testy, tam sme skúšali JMeter a Gatling. Žiaľ, JMeter nevieme vygenerovať nejakú rozumnú záťaž, lebo to je thread-based a blocking, takže už potom testujeme JMeter a nie aplikáciu. Takže preto sme použili Gatling. Už ste Zabbix videli a teraz sme v procese integrácie New Relicu na zbieranie aplikačných metrík v reálnom čase. No, v popise tejto prezentácie bolo, že predstavíme nejaké zaujímavé čísla. Aspoň pre mňa sú zaujímavé. Tak poďme na to. Ale nedovolí mi tu nedať tento obrázok, pretože niekedy, proste keď čítam platformu, tak sa tam strašne veľa bombermanov a kukačov nájde, ktorí by takýto systém z noci do rána napísali a ešte by potom išli časti do roboty. Ono to nie je celkom tak, hej. Naozaj tento obrázok je veľmi ilustratívny, pretože je to presne tak, ako to je. To, čo môžete vidieť a s čím sa môžete stretnúť ako proste verejnosť alebo aj žiadatelia,
je strašne malý súčet toho, čo tam reálne je. Ale aby som nehovoril stále takto, že čo to teda strašne malý súčet je a aké to je veľké, a možno aby to bolo trošku zaujímavé, skúsme si dať možno taký malý quiz. Skúste, mám skôr nechať dohovoriť, o tom máš odpovedať. Skúsme si dať teda taký quiz, že koľko asi má tento projekt Javovských riadkov kódu. Je to taká trápna metrika, ale každý ju vie uchopiť. A potom ešte skúsme uhodnúť, koľko myslíte, že projekt má unikátnych obrazoviek používateľských. A unikátnych myslím takých, že nie, že sú nejak parametrizované, ale reálne proste nachodené obrazovky. Možno by to bolo také zaujímavejšie, tak sú v ponuke 2 piva, a nie na web support, ale sám ich zaplatím, alebo nejaký panáčik. Kto bude najbližšie, tak fakt na to pivo pozvem. Skúste najskôr, koľko myslíte, že to má Javovských riadkov kódu? No to aký oblokov. Že podľa toho, ako veľmi ste boli výreční pri tom, ako ste ho písali. No jasne, treba rátať, že sú tam komentáre a nejaké prázdne riadky. A nie je to žiadna exaktná metrika, samozrejme. Či ste používali Lambda, Java 8? Používame aj Java 8, hej. A sú tam lambdy. No jasne, všetko sa ráta, sú importy kompletne. Aj tak to netrafíte. No? Nie, 385 000 je málo. Kto povedal milión? Zatiaľ najbližšie. Milión 100? Milión 200 to už je moc, takže musíme ísť pod milión. 983 654. Fú, stále veľa, je to ešte menej. Nie, je to menej než milión. No dobre, je to celkom blízko, máme ich tam 864 000. Dobre, druhá otázka. Skúste si dať túto nejakú metriku tak do kompéru s tým, že koľko tam môže asi byť obrazoviek, keď je to nejaký projekt, ktorý má 864 000 riadkov schválne. 300? Viacej. Koľko? A? No to zatiaľ asi bude pivo, tuto pre pána 300. Viacej než 500. No dobre, posledný ty vyhráva, keď bude najbližšie. 501. Tak 501. No, je ich trošku viacej než 501. Sám som asi nevidel všetky obrazovky, je ich fakt veľa. Ja keď som to číslo nejak tak kompiloval, tak som sám tomu neveril, ale som to fakt čekol, je ich toľko. Keď sa teraz ešte pozeráte na tie metriky, čo je možno zaujímavé, že je to webová aplikácia, má to 1200 aj kúsok obrazoviek a je tam 9326 riadkov HTML markupu. To je asi 0,5% celého projektu. Jak je toto možné, že proste máme webovú aplikáciu a tak malo HTML kódu? Ale vieme, jak je to možné. Používame Wicket a jak som hovoril, že to máme komponentizované, tak som si naozaj nerobil srandu. My máme spravené komponenty tak, že od zapúzdreného batoníku po nejaké sekcie, po nejaké helpy, až ja neviem, tabulky pageované a sortovateľné, až po nejaké časti celé stránok. A my to potom tak ako keby skladáme ako nejaké kocky z lega a lepíme to a naozaj proste sme dokázali s toľkom málo riadkami, hej, aj s importami, napúšiť 1224 obrazov. Ale nebavíme sa tu o obrazovkách, ktoré sú, neviem, maličké. Fakt niektoré tie obrazovky sú také, že k nim treba naozaj animovaný tutoriál, ešte kontextový help a ešte aj návod. Fakt sú zložité. A takýto obrazov je tam toľkoto. No, nejaký build time tam máme, toto samozrejme je možno z môjho stroju, normálne to majú 3-krát dlhšie na tých svojich notebookoch. Je to minúta, nie je to hodina.
No, ako som hovoril, robili sme aj nejaké performance testy. Mali sme tam takú požiadavku od zákazníka, že asi 500 ľudí s tým bude pracovať, nejakých simultánnych. Neznamená to nutne paralelne v jednej sekunde, ale simultánnych. Čiže aj rozmýšľajú pri tom, keď robia. No a že teda requesty majú byť spracované maximálne do 2 sekúnd. My sme to niekoľkonásobne prekročili. Toto, čo teraz vidíte, je 6000 simultánnych používateľov, ktorí bušia do tej aplikácie. A hovorím, to sú zložité obrazovky, nie sú to nejaké restové endpointy alebo nejaké stránky cacheované, to sú stále generované stránky, každým requestom. No a týchto 6000 eur mi generuje cca 632 odpovedí zo servera a pričom taký 95 percentil response timeu je na úrovni 770 milisekúnd a skoro všetko je spracované do 1 sekundy. Ale to je pri 6000 používateľov. Samozrejme, že keď tá aplikácia sa prepká tým svojím tempom reálnym, čo je teda nejakých 3,5 requestu za sekundu, tak vtedy sú tie časy samozrejme na úrovni nejakých milisekúnd. A nebavíme sa teda o renderovaní v browseri a takomto je to naozaj generálny stránok, takže samozrejme ešte nejaký plus minus čas tam bude. Plus. No, my sme sa aj niečo naučili, keď sme to robili. A jak sa hovorí, že to nič nerobí, nič nepokazí, tak sme sa častokrát aj vyfailovali a v princípe aj každý deň, čo robíme, tak sa nejak failujeme. Taký najväčší pain, to vám asi povie každý, kto niečo robí databázov a má tam ORM. Tak je ORM samotné, proste naozaj povedať alebo donútiť ORM-ko, aby vám vygenerovalo peknú query, aby tam neprasklo všetkých 200 stopcov zo všetkých najoinovaných tabuliek. Je to dosť pracné. Naozaj tie query sú hnusné, ťažko optimalizovateľné. Na každej stránke, keď si nedáte pozor na lazy loady, tak sú nejaké M+1 select problémy. A samozrejme trpí tým performance, trpí tým databáza. Všetko je to samozrejme riešiteľné, ale je to naozaj problém. No a také moje ponaučenie krúdy, ale teda ORM je naozaj dobré len na krúdy, pretože to musí byť najväčší spoločný menovateľ všetkých databáz a všetky databázy vedia spraviť krúd, hej. Ale ísť už do nejakého zložitejšieho selektu, nedaj Bože nejakých SQL feature, tak to vôbec nie, to už musíte normálne písať sami. Našťastie nemusíme napríklad písať obrutné JPA query, ale používame query DSL a to nám pekne vygeneruje z JPA-inky taký statický metamodel, ktorý potom pomocou neho vieme robiť type-state queries, takže nestane sa mi, že Miro premenuje nejakú tabulku alebo nejaký stĺpec a ja sa potom na ňo niekde v stringoch odkazujem, to mi automaticky odchytí kompilátor. Takže aspoň to. Máme tam veľa integrácií, ale nie vždy na tie integrácie treba nejakým ťažkým kanónom. My používame Apache CXF a úplne nám to stačí. Naozaj jednoduchá knižnička na WSDL a restové webové služby. Je to bohovsky ohýbateľné. Skadejaké SSL a hlúposti a tunely, akože dá sa s tým v pohode to len tak, že to funguje. Nehovorím, že niekedy nejaké ťažké SBčka nemajú význam, určite majú, ale náš systém zrovna nie je nejaký mediátor správ, my len konzumujeme a produkujeme nejaké služby. Tak stačí nám niečo jednoduché. A nie je to samozrejme len SBčko, čo má ako keby ten Enterprise, ale všeobecne, proste ponaučenie, neťahajte do projektu niečo, ktoré tam zatiaľ netreba. Keď máte nejakú alternatívu, ktorá je ľahká, použiteľná, malá, tak dajme to tam, a keď bude treba niečo väčšie, no tak dáme niečo väčšie, ale väčšinou netreba. Takže také ponaučenie, menšie, ľahšie, lepšie.
Keď ste si nie istí, tak prototypujte. Neverte rôznym kvázi architektom, ktorí majú naštudované nejaké ceníky a vedia recitovať. Treba si to vyskúšať. Keby sme si nejaké veci neprototypovali, tak sa možno vyfailujeme naozaj na tom Mongu. Ale pretože sme sa vyfailovali niekde inde, alebo niekto iný, alebo konkrétne ja na inom projekte, tak som vedel, že to tam netreba dať. Keď si teda neistí, prototypujte. Každý jeden projekt, aj takáto odruta ako ICMS, sa naozaj stále mení. Takže netreba okolo toho asi pindať. Samozrejme pindáme, to nespravíte si nič, ale je to tak. Čo sa mení je napríklad open sourceové projekty, ktoré ste si 3 roky dozadu vybrali, tak sú zrazu opustené. Treba s tým rátať, proste to sa stáva. My napríklad tam máme Hornet Queue, tak musíme ho teraz utratiť, dáme tam niečo iné. A keď si pozrite teraz na Hornet Queue, tak budete vedieť prečo. Toto som už hovoril, dajte developerovi WebLogic a on vám na oplátku dá výpoveď. Experimentujte, všeličo z toho môže vzniknúť a naozaj nám tu funguje na projekte. A toto je také ponaučenie pre všetkých, paradoxne najmenej pre programátorov, lebo tí sú tí, čo na konci budú pýtať, čo to zase vymyslel, ale hlavne pre analytikov a pre zákazníka. Treba veci robiť jednoducho. Nesnažte sa všetko zhltnúť na jeden naozaj hĺb. Niekedy ani sami neviete, čo reálne chcete vybudovať. Poďme spraviť zase taký kvázi prototyp aj zo zákazníckej strany. No, to je všetko, ďakujem. V prípade, že máte nejaké otázky, Podarilo sa vám dosiahnuť aj z Mondriana sajtu pod 2 sekundy. Opakuj otázku. či sa nám podarilo dosiahnuť z Mondrian na sajku pod 2 sekundy. Nie. Mondrian na sajtu, ale to je ten stack. Nie. A jedna vec, že prečo nie? Toto sme zatiaľ neperformovali. A používate trojku, ne? Používame najnovší sajtu z GitHubu. Ale Mondrian. Neviem, či je to najnovšie. Toto je zrovna vec, o ktorú sa stará niekto iný z nášho týmu. Máme na to DVH nejakého špecialistu. Ale povedal by som, že to není najnovší, lebo upgradeujeme s tým, že to je proste veľký projekt, dokým nejaká zmena preiteruje až niekde do produkcie, tak to samozrejme chvíľku trvá. Ono, aj to, čo som vravil na začiatku, že máme nejaký zoznam open sourceov publikovaný niekde. Áno, už ho máme publikovaný niekoľko týždňov, možno aj mesiacov, u nás na nejakej vývojovej verzii, a dokým sa to dostane ako rebuble do produkcie, tak to chvíľku trvá. Totiž ten proces nie je až taký priamočiary, ako ste si možno predstavovali, akože Heroku štýl. To je taký skorej iný štýl. A vyvíja sa, potom to ide k nám na nejaké interné testovanie, tam sa do toho púši neviem koľko, týždeň, 2, možno 3. Potom to ide niekde na nejaký staging prostredie a potom to ide aj do produkcie. Takže od tohto momentu, po ten moment, kedy to je v produkcii, tak je viac ako mesiac. Áno? Ja si spomínali tie code reviews, robíte ich iba vy ako bookkeeper, alebo robíte peer reviews? Hej, dobre, otázka, že code reviews, koľko ľudí robí, robím ich iba ja. Takže jeden. Je to potom bottleneck? Prosím? Nie ste potom bottleneck? No, Zopakuj otázku. číslo není bottleneck. No, niekedy hej, ale väčšinou sa mi podarí do 3 dní každý svoj request vyriešiť. A väčšinou to je tak, že to pol dňa. A ďalšia vec je tá, že ono tam nie je bottleneck kvôli tomu, že tých feature, ktoré sú na vývoj, je pomerne veľa a oni sú není častokrát na sebe nejak závislé. Tým, že každý vývojár si robí do svojho nejakého feature branchu, tak on tých feature branchov naseká za niekoľko dní niekoľko,
alebo tisíc niekoľko, takže v podstate on si robí nezávisle. Keď potrebujú nejaké, keby viacerí vývojári robiť na jednej robote, samozrejme stáva sa to, ale vtedy si navzájom dávajú pull requesty a dajú už hotové dielo. Takže jeden na druhého nečaká, že ja by som bol nejaký stredný článok, ktorý sa čaká na schválenie, ale robia si medzi sebou pull requesty a jeden potom z nich, alebo jeden z tých troch, potom dá final pull request. To funguje až teraz po tom release, alebo aj počas toho pôvodného vývoja, keď ste mali nejaké termíny, ktoré ste museli dodržať? No, hej, dobrá otázka. Či to funguje len keď v princípe nie sme pod tlakom, alebo to funguje aj keď je tlak na ďalšiu funkcionalitu. Funguje to úplne univerzálne. Jednoducho, pokiaľ sa tlačí na nejakú funkcionalitu a nedodá sa kvôli tomu, že nie je ešte spravený code review, alebo prípadne, že je zamietnutý code review, tak sa naozaj čaká. Čaká aj zákazník, máme s tým takú dohodu, lebo vie, že to je kvôli niečom dobré, že to nerobíme len tak zo srandy. Ako náhle spravíte nejakú výnimku, tak vlastne spravíte precedens a už bude, až ak minule sa to dalo a naozaj to ponáhľa. A proste takéto výhovorky, hej. Napríklad, keď nefunguje nejaký integračný test, tak nezmeržujem ten pull request aj pod všelijakými narážkami a vyhrážkami, nezmeržujem to, jednoducho má to byť chodivé. Ešte je tam jedna. Aký veľký je tým? 54 ľudí. Hovorí náš utiahnutý projektový manažer, ktorý tam je v botiku. Neviem, či si sa pýtal na celý tým, alebo vývojárov, analytikov. Vývojárov? 23. A sú aj geograficky oddelení. A nemyslím tým vedľajší stôl, ale iné mesto. Áno? Nemáte problém s tým, že ten development, ten deployment je taký, že odkedy, keď dokončí sa feature, tak má to mesiac jeden von. Teraz asi nerobíte, že jedna feature ide von, ale ide nejaký tech. Teraz vyskytne sa nejaký problém a teraz, že... No jasne, dobre. Otázka, že či... Jaká bola otázka? Že zisťovanie, že kde nastala chyba, si našli asi 30. Dobre. Či nemáme problém so zisťovaním toho, že kde nastala chyba, keďže robíme také väčšie releasy o mesiac neskôr a podobne. Čo ja viem, to je s každým softverom. Proste, keď nastane chyba, tak nastane niekde a musíme to identifikovať. Ale tým, že to prebieha takým nejakým prebublávajúcim štýlom, že to najskôr ide niekde od vývojára k nejakému internému testovaniu, potom testovanie u zákazníka a potom až nasadeniu, tak sa veľa vecí samozrejme odchytí. No a to, čo sa pýtaš, to, čo sa neodchytí, tak ja neviem, to sa môže odchytiť o rok, o mesiac, na druhý deň. No a samozrejme treba proste pátrať po tom bugu. Áno, určite by bolo lepšie, keby sme mali jednodňové nejaké releasy, ale nemyslím si, že to je úplne možné. Totiž vec sa má tak, že síce robíme nejaký systém, ale prevádzkuje ho niekto iný. To je ako keby Achillova päta veľkých projektov, je to proste niekde v datacentre, oni majú tiež nejaké vlastné pravidlá a firewall ruly a kadečo a keď sa niečo nasadí, tak treba tam dať aj zoznam nejakých, ja neviem, vecí, ktoré treba do firewallu dať a aby nám boli nejaké urlečky, čiže ono by to nebolo ani škálovateľné, keby sme každý deň ľuďom z datacentra dali nový nejaký URL list, teraz je to takto, teraz hen tak by nás poslali už káde ľahšie. Ono by to bolo určite lepšie, ja som za to, aby to bolo trošku agilnejšie, lebo teraz naozaj máme efektnú feature a to kým preúble do produkcie, tak to chvíľku trvá.
Našťastie bugfixy sú celkom rýchle, lebo bugfixy majú prednosť, keď je naozaj nejaký bug v produkcii, tak samozrejme nejaké zložitosti alebo závažnosti. No a podľa závažnosti sa aj rieši. Častokrát to je tak, že aj 3-krát za deň ide nejaký bugfixový release, ale to sú také veci, že napríklad netreba meniť párové pravidlá, úrovečky sa nemenili a vieme to nasadiť, hej. Niekedy aj to treba, no ale zase nemôžem povedať, že sú úplne neflexibilní na to centre. Nejaké ďalšie otázky? No dobre, tak nie, tak ďakujem, že som vám mohol porozprávať o našom projekte. Dúfam, že bude viacej úspešných štátnych projektov na čele s tým našim možnosť. Ďakujem.